Sídlo v Arnavutkoji, pozemky v Kurtkoji, 12 000 metrov štvorcových, 3 bloky a 150 bytov v Kumburgaze. 3 byty v Kingstone v Londýne, 2 spoločnosti a sklad v Miami. Povedal pozemky 12 000 metrov štvorcových? Je v Istanbule toľko voľného miesta? A dobre som počul, že 3 byty v Londýne, nesníva sa mi. Dobre si počul. Páni, to je ale majetok. Ospravedlňte ma. Počúvam asi. Hovorila som s hlasom. Neslyhan vraj. Už začali zlyhávať orgány. To nie je možné. Čo je? Neslyhan začali zlyhávať orgány. Bože, nie. Čo môžeme robiť? Viem len toľko, že transplantácia je nevyhnutná. Je nás ako hadov, nejaké orgány podarujeme, nie? Nie je to také ľahké, Jessur. O Neslihan môžeme navždy prísť. Keď si to vybavíte, stretneme sa na klinike, dobre? Musíme si dať urobiť DNA testy. Dobre, dobre. Máme pokračovať, pani Derin? Pred podpísaním by ste si to mali vypočuť. Pán Samet, prepáčte, prišlo nám do toho niečo súrne. Podpíšem to a o detailoch sa porozprávame potom. Dobre, je to na vás. Prosím, podpíšte sa sem, kde je to vybodkované. Dobre, ďakujem. Dovidenia. Prosím. Idem. Fajn, poď. Čo povedal Ujo Guven? To isté, čo tvoj otec. Potvrdil to aj Sinan. Lekár, ktorý ju operoval. Takže všetci sa dáme otestovať, nech vieme, kto je vhodným darcom obličky. Dobre, ale čo srdce? Deti, pozbierajte sa, smútok nám nepomôže. Nebojte sa. Verím, že sa nájde darca. Vaša matka je v zozname. A niekto z nás jej bude môcť dať obličku. Myslím, že by sme mali ísť hneď do nemocnice. Poďme. Postaraj sa o Johna. Samozrejme, netráp sa. Mysleli sme si, že sa z toho dostala. Pozrite, čo sa jej stalo. Je to vôľa Božia. Samozrejme, že je to vôľa Božia. Medicína však ide dopredu. Stále má šancu na prežitie. Presne tak. Aj my by sme mali ísť na testy DNA. Možno budeme vhodní darcovia. Neslihan si to určite zaslúži. Viem, že potrebujú srdce a obličku. Ani bez jedného sa nezaobídeš. Na akékoľvek darovanie zabudni. Má veľkú rodinu a aj dosť peňazí. Otec. Čo, otec? V našom náboženstve nie je prípustné, Čo nie je prípustné, otec? Naopak, je to dobrý skutok. Stále veríš tým vymysleným poverám. Presne tak. Urobíme všetko, čo treba. Deti, počkajte. Postaďte sa na chvíľu. Bekir, vstaň, obuj si topánky, oblev si bundu a ostatné veci. Odchádzame. Najprv pôjdeme na testy my. Keď naša dcéra ostala na ulici, tá žena sa o ňu starala, bola jej matkou. Odvďačiť sa jej musíme predovšetkým my. Či už bude potrebovať srdce, pečeň, obličky, je to naša úloha. Mladí majú život pred sebou. No, dobre, ale myslím, že moje orgány sú už poriadne staré. Neviem, či ešte dokážu niekomu poslúžiť. Už vyzerajú ako stará slivka, sú celé vráskavé, zošúverené a mám aj vysoký cholesterol. Tej žene by bolo ešte horšie. Moje srdce už ani mne celkom neslúži, veru, nie. Idem po lieky. Oj. Bože. Aj. S mojím chatrným zdravím to už nejde. Mám 60. Skončil som, už som skončil. Jo. Nevidím, už tu nie som. Bože. Aj.
Ďakujem, že ste prišli, Selčuk. Chcem vám popriať zdravie. Ako sa má Neslihan? Nie je to dobré. Je v stave, z ktorého sa už nemusí dostať. Myslel som si, že po operácii je z najhoršieho vonku. Kiežby. Bolo to veľmi riskantné. Ale musel som. Bolo to najťažšie rozhodnutie. V živote som nestál pred takou ťažkou úlohou. Selčuk, Neslihan je vo veľmi vážnom stave. Chcel by som vás poprosiť, aby ste ma odtiaľto na pár hodín pustili. Vybavím, čo treba a vrátim sa. O čo ide? Neslihan potrebuje transplantáciu. Chcem sa dať dotestovať, či nie som hodný darca. Ale nesmieme strácať čas. Pretože každou minútou sa jej zdravotný stav zhoršuje. Je mi to veľmi ľúto. Dobre. Urobím všetko, čo sa bude dať, aby ste dostali povolenie. Všetko vybavím v priebehu dnešného dňa. Guven, tie testy sa dajú spraviť aj na klinike Sojsalanovcov. Myslím, že áno. Dôležité je, aby to bolo čím skôr, takže... Pýtam sa kvôli sebe. Tiež sa dám otestovať. Rád pomôžem. Veľmi pekne ďakujem. Aj keď najväčšia zhoda je u príbuzných. Ďakujem vám. Jan sa najedol? Chutilo mu, mimochodom zjedol všetko. Čo je, už máte výsledky testov? Stále na ne čakáme. Keby som bola vhodným darcom, ja dala by som jej akýkoľvek orgán. V obličke mám síce niekoľko bodných rán, ale tie už budú zahojené. Čo sa ti stalo? No, pracovný úraz. Ja? Volajú z kliniky. Počúvam, Nilgun, prišli výsledky? V rodine sa našli traja vhodní darcovia, pán Serhan. Práve som vám poslala mail. Otvorte si poštu. Tak čo, otec? Ako to vyzerá, otec? Prasknem od zvedavosti. Počkajte, nebuďte netrpezliví. Prišiel mi mail, otváram ho. Povieš nám, kto je vhodný? Kto? No tak. Povedz nám to konečne. Chceš s tým robiť tajomstvá? Tak čo hovoria výsledky? Vhodný som ja a tiež Yamanali. Ako to? Aj u mňa by mala byť zhoda. A čo ja? Darcovia môžeme byť len my dvaja. Vďaka Bohu. Urobím všetko, čo... Ja preto urobím všetko. Neboj sa. Povedzme, že Yaman jej daruje obličku. Ale srdce? Čo bude so srdcom? Decká, nepanikárte. Mama je na zozname. Dúfajme, že sa nájde aj to. Urobíme všetko, čo je v našich silách. A zvyšok je už o šťastí. Nie je to o šťastí. Mama sa musí vyliečiť aj bez neho. Neviem si predstaviť život bez mamy. Na niečo také ani nemyslí. Mama sa uzdraví, uvidíš. Raz mi dáš za pravdu. Vráti sa a všetko bude ako predtým. Teraz už musím ísť. Potrebujem niečo vybaviť.
Hneď sa vrátim. Jaman! Čo vymýšľaš? Nič nevymýšľam, len som šťastný, že môžem pre mamu niečo urobiť. Braček, vieš, že ťa dobre poznám. Máš niečo v pláne. Čo je to? Bože, o čo ti ide? Teraz som ti to povedal. Chystám sa mame darovať obličku a dočká sa aj srdca. Teším sa z toho. Zase bude zdravá. Kam si sa vybral? No, zajtra ma čaká operácia. Musím vybaviť nejaké veci v nemocnici. Ide o detaily. Moje nervy. Poď sem. Poď. Si statočný chalan. Mám ťa veľmi rád. Veľmi, Alas. Máte výsledky? Povedali, že budú dnes. Dobrá správa. Alas, Yaman a Serhan sú vhodní darcovia. Prečo nie som medzi nimi a ja? Tak veľmi som dúfal. Zbytočne sa hneváte. Mať 3 darcov je fakt šťastie. Ešte nájsť srdce na transplantáciu. Vie o tom už aj Yaman? Neviem. Zrejme áno. Selčuk, nájdite ho. Prosím vás, nájdite môjho syna. Yamana dobre poznám, urobí to, čo nikto nechce. Prosím vás, nájdite ho. Mami, pamätáš si, keď som sa dozvedel, že si moja mama, ležala si rovnako ako teraz. Ublížil som ti nevediac, kto si. Nevieš si predstaviť, ako veľmi som sa o teba bál. Veľmi. Ale dobre to dopadlo. Lenže aj tak som nikdy nebol synom, akého si si želala. Nezaslúžil som si ťa ako mamu. Hneval som ťa, išiel som ti na nervy. Je mi to ľúto, mami. A viem, že aj teraz sa budeš na mňa hnevať. Určite sa budeš veľmi hnevať, ale pochop, že ak chcem, aby si prežila, musím to urobiť. A kým bude toto srdce byť v tvojom tele, vlastne budeme vždy spolu. Budem tvojim srdcom. Budem naďalej žiť v tebe. To je to najväčšie šťastie, aké si viem predstaviť. Všeličo som zažil.
A išiel som vždy naplno. Vrátil som sa k rodine. Našiel som teba. Pocítil som tvoju vôňu. Skamarátil som sa so súrodencami. Zaľúbil som sa. A všetko som si to užíval. Byť tvojim dieťaťom bolo to najlepšie, čo sa mi mohlo stať. Som rád, že sme sa našli. Som rád, že som tvoj syn. A žiadam ťa iba o jedno. Nebuď smutná. Čokoľvek ťa ešte v živote čaká, uži si to naplno. Buď šťastná. A vychutnávaj si život, mami. Otvorím. Dúfam, že je to Yaman. Možno dievčatá. Prosím, pán komisár. Je tu Yaman. Yaman? Bol tu pred hodinou, ale odišiel. O čo ide? Musíme ho hneď nájsť. Prečo? Niečo urobil? Zatiaľ nie, ale bojíme sa, že môže. Čo by mal urobiť a komu? Selčuk, povedzte, o čo ide? Guven sa o Yamana dosť bojí. Je vhodný darca pre vašu matku. Bojí sa, že jej chce dať viac, ako môže. Ale prečo? Dali sme sa otestovať len na obličku. Týka sa to všetkých orgánov. No jasné. Vedel som, že niečo chystá. Hovoríš o srdci? Od Yamana sa to dá čakať. Zdvihni ten telefón, Yaman. Ach, chlapče. Do čerta. Oci, odpust mi. Tentoraz som sa nedostal do problémov, ale opäť ťa nahnevám. Prepáč, oci, toto je posledný raz. Vždy si mi vyčítal, že robím náhle rozhodnutia. Ale dnes sa to inak nedá. Nemáme veľa času na premýšľanie. Viem, že to nakoniec pochopíš. Pretože na mojom mieste by si urobil presne to isté. Mama bude zrejme smutnejšia ako ty. Preto musíš byť ten, kto ju dokáže utešiť.
Celý život som nad niekým držal ochranné krídla. Niekedy som bol brat, niekedy otec. Nikdy som nezažil, že by ma niekto chránil alebo sa o mňa staral. Odvahu som nabral, až keď som sa dozvedel, že si môj otec. Lebo otec je ten, ktorý syna zachytí, keď zakopne. Mal som sa o koho oprieť a je to úžasný pocit. Ďakujem. Prosím, postaraj sa o mamu. Aj ty si sa k nej vrátil neskoro. Buďte si navzájom oporou a nikdy jeden druhého neopúšťajte. Alas, bračík môj, keď sa dozvieš, čo som urobil, najprv ma budeš preklínať. Len do toho. Vyslov každú nadávku, na ktorú si spomenieš. Na druhej strane sa ti budem smiať. Viem, že keby si bol v mojej koži, urobil by si to isté. Niekto predsa musí zachrániť našu mamu. Veľa si kvôli nám vytrpela. Zaslúži si ďalej žiť, Alas. Vieš, čo sa mi nadovšetko páčilo? Byť starším bratom. A mať súrodenca, ako si ty. Hoci si najotravnejší človek, akého som kedy stretol, si aj skutočný muž. Tváriš sa, ako by si bol z kameňa, ale pod fasádou sa skrýva celkom iný Alas. Preto sa o vás nebojím. Viem, že ty sa najlepšie postaráš o rodinu a predovšetkým o mamu. Asi vždy ochraňuj a stráži. Preber aj moje bratské povinnosti a čale buď vždy na blízku. Čala, najprv sa ti chcem ospravedlniť za roky, počas ktorých si kvôli mojej neprítomnosti trpela nedostatkom maminej pozornosti. Možno ti to teraz vynahradí. Verím, že nastane čas, aby si na seba prebrala úlohu matky. Urobíš to najlepšie, ako vieš. Možno si to zatiaľ neuvedomuješ, ale si veľmi silná dievča. Zvládneš oveľa viac, ako si myslíš. Dobre sa staraj o našu mamu a Alaza. Držte sa navzájom. Ľúbim ťa z celého srdca. Milá mama, tá, ktorá mi dala život. Neberiem ako obetu, že som ti dal srdce. Kým som ťa nenašiel, noc čo noc som sa modlil. Bože, dovol mi aspoň raz vidieť tvár mojej mamy a potom si vezmi môj život. Myslím si, že bol ku mne štedrejší, ako som žiadal. Našiel som ťa, objal som ťa, cítil som ťa. Čo viac si môžem prijať? Pochopil som, že vôňa matky naozaj existuje. Na uliciach sú tisíce detí, ktoré po nej túžia. Mal som šťastie, že som sa jej dočkal. Neobviňuj sa, veľmi by ma to bolalo. Si úžasná matka. A budeš ňou aj naďalej. Prosím, nehnevaj sa, že som sa rozhodol nechať ťa naživé. Lebo tvoja úloha sa ešte neskončila. Je tu Alas, aj Čala. Každý ťa potrebuje. A predovšetkým môj otec. Zverujem ho tebe a teba jemu. Podržte jeden druhého a na mňa vždy spomínajte s úsmevom. Yaman? Stalo sa niečo tvojej mame? Nie, asi vôbec nič. Zapísali ju na zoznam čakateľov na transplantáciu srdca. Čoskoro sa vylieči. A všetko bude dobré. Chvála Bohu. S Alazom som sa ani poriadne nerozprávala. Nech sa Neslihan dá do poriadku, aby ste boli konečne šťastní. Tak čo sa deje? Máš tu strechu nad hlavou, gauč. Chceš sa tu usadiť? Naozaj, Yaman, čo sa stalo? Vôbec nič. Tak prečo si nás pre Boha zavolal práve sem? Ja ani neviem, len som chcel byť chvíľu sám so svojimi súrodencami. Alebo nemôžem? Rovnako sme sa mohli stretnúť aj u mňa doma. Zakúrili by sme si v krbe, urobili kávu, nemuseli sme sedieť vonku v daždi. Prestaň už toľko hundrať. Fajn. Máme vôbec nejaké drevo na kúrenie? Budeš sa čudovať asi, ale máme dokonca aj uhlie. Ale v pohode, seďme okolo ohňa ako kedysi a spomínajme. Boli to skvelé časy však. Mali svoje čaro. Prišli ste o rozum. Čo na tom bolo skvelé? Večne hladný, žalúdok scvrknutý, nemali sme nič do úst ani na seba. Vieš, čo ti na to poviem?
Jem, čo si zmyslím, ale na ničom si nepochutím tak, ako kedysi na suchom chlebe. A keď celý deň nemáš čo jesť a večer si dáš jednu olivu, je to fakt skvelý pocit. Chutí ako najsladšia vec na svete. V čase núdze sme sa vedeli tešiť z každého sústa hociakého jedla. No, to máš pravdu. Asi čo ti napadlo, že sa zase škériš? Pamätáš si, keď si bol malý? Jeden chlapec sa s tebou podelil o polovicu praclíku. Pribehol si a chcel si sa podeliť s nami. Hoci to bol len naozaj malý kúsok. No a čo je na tom smiešné? Rád som sa s vami delil. Lenže v tom priletela čajka a vytrhla ti ho z ruky, mal si sa vidieť. Pamätám si. Prekliatá čajka. Ale teraz, keď nad tým premýšľam, keby som to mohla vrátiť, spravila by som to. Bez problémov. Prisahám. Toto je tvoje. A toto je pre teba, braček. Pre mňa a Umuta. Teraz tu nie je žiadna čajka, ktorá by nám vzala kúsok chleba. Nemali sme žiadne peniaze. Ani slušné oblečenie a všeličo nám chýbalo. Ale boli sme spolu. A bolo nás viac. Mali sme aj Umuta. Nosili sme ho na chrbte, lebo nechodil. Braček? Ahoj. No, braček, ukáž sa, ty chodíš, Umut. Letíš! Dokážeš to, poďme. To už tu nie je. Umut je stále s nami. Navždy bude žiť v našich spomienkach. Asi. Myslíš si, že je pekné žiť v spomienkach? Teda... Viem, hovorím hlúposti. Je to tým, že opäť spolu sedíme okolo ohňa. Cítim sa ako za starých čias. Mám hrču v krku. Prepáčte, ako si ma to celé dojalo. Radšej zmeňme tému. Jaman, neskoro. Už aj tak plače. O, len to nie. Nepotrebujem, aby mi tvoj manžel prišiel nadávať, že sme sa rozplakali. Neboj sa, nepríde. Derin ho stopne. Nedovolí predsa, aby nadával jej bratovi. Ale je pravda. A váž si to, že máš statočnú sestru. Ja mám nepredbiehaj, kým nemáme výsledky testov, nie je to isté. Jesur, všetci to cítime. To dievča je tvoja sestra. Uvidíš, že aj testy DNA potvrdia, že ste súrodenci. Je síce šialená, ale aj silná. Však asi. Takže viem, že sa o vás nemusím báť. Šialenej zverujeme šialeného. No a čo asi? Aj teba sme zverili Alazovi a je to to isté. Ale vážne.
Alas je môj brat. Ale nevravím to len preto. Navonok je tvrdý, ale vnútri je to vlastne dobrák. Však dokonale sa k sebe hodíte asi. Som si istý, že budete veľmi šťastní. Naozaj sa mi uľavilo, že sa o teba nemusím báť. Čo sú to za reči, že sa ti uľavilo a nemusíš sa báť? Deje sa niečo? Naozaj znelo to ako prejav na rozlúčku. Na lúčenie zabudnite. Ale na mňa nezabudnite. Preboha, decká, čo sa tak pozeráte? Hovorím, že som dojatý a trepem nezmysly. Sme pri ohni a vynárajú sa mi spomienky. Vidíte? Chcel som sa s vami porozprávať o našich spoločných dňoch. A takto som to pokašľal. Mám vás veľmi rád. Naozaj veľmi rád. Viete, že pre mňa ste oveľa viac ako súrodenci. To je Alas. Zavolám mu neskôr. Ešte sa chcem zastaviť u Mami. Tak zatiaľ, decká. Majte sa. Čo je to s ním? Tiež ničomu nerozumiem. Podľa mňa Yaman nie je celkom v poriadku. Naozaj to znelo, ako by sa chcel s nami rozlúčiť. Zavolal nás, len aby nám povedal, ako nás má veľmi rád. Mám pocit, že je utrápený z tety Neslihan. Asi mu z toho šibe. Vraj má prácu. Neverím mu. Určite má niečo za ľubom. Určite. Alas, upokoj sa. Bola tu polícia, určite ho všade hľadajú. Čo ak ho polícia nenájde, ha? Čo ak si už niečo urobil? Ale nemala by si šíriť paniku. Možno je to všetko len Guvenov výmysel. Volaj. Zavolaj Asi. Možno je s ňou. Dobre. No tak asi. Povedz nám dobré správy. Haló? Prosím, Alas. Asi vieš niečo o Yamanovi? No, práve sme boli spolu. Povedal ti, kam ide? Vraj za mamou do nemocnice. Nie. Klamal. Za mamou už bol. Musíme ho ihned nájsť. Prečo by klamal? Nechápem. Zrejme si niečo urobí. Čo? Čo si urobí? O čom to hovoríš, Alas? Počkaj, o čo ide? Kto si niečo urobí? Mama potrebuje nové srdce. Zistilo sa, že Yaman je vhodný darca. Určite jej ho chce darovať. Ale to predsa nie je možné, veď by to sám neprežil. O čom to hovoríš? Dobre, ideme ho hľadať. Končím, ahoj. O čo ti ide? Konečne mi to vysvetli. Hovorí, že Yaman si chce ublížiť. Prečo? Chce, aby Neslihan dali jeho srdce. Do pekla nemýlil som sa, naozaj sa s nami lúčil. Poďme za ním. A tu sme si to len mohli nevšimnúť. Odchádzam. Áno, choď. Nájde ho skôr, ako sa mu niečo stane. Alas, kam ideš? Možno za Asi, alebo na kliniku. Rozhodne tu nebudem sedieť. Skúsim ho pohľadať. Dobre, idem aj ja. Choď, nenechaj brata samého. A ty tiež pridaj sa k ním.
Čo si vyviedol? Vysyp to. Nič som nevyviedol. Ale áno, hovor, uľaví sa ti. Nechaj ma, Alev, to nič. Mrzí ťa to však. To, čo chce spraviť. Ja za to môžem. Akože ty? Idem za ním, môžeš odísť. Niekto ti volá. Pozri sa kto. Neznáme číslo. Istanbulská predvoľba. Zruš to bude reklama. Dobre. Bože, ale sú otravní. Nevzdajú sa, kým im to človek nezdvihne. Haló? Je mi jedno, čo mi chcete ponúknuť. Už mi nevolajte, áno? Alev, tu Guven. Pán doktor, to ste vy? Pustili vás? Nie, nepustili. Prosím ťa, neviem, čo je s Jamanom. Má Serhan nejaké informácie? Teda, pred chvíľou ho išli hľadať súrodenci. Jaman o tom vie, že je vhodným darcom však. Samozrejme, že vie. Testy ukázali, že darcom môže byť on alebo Serhan. A ešte Alas, aj on je vhodný. Naozaj aj Alas? Pán doktor, nemýlite sa, Serhan nič také nepovedal. V správe to nebolo, asi ide o nedorozumenie. To určite nie. Musel dostať do rúk tú istú správu ako ja. Naschvál to zatajil, aby rozhodnutie ostalo na mojom synovi. Ale veľmi ťa prosím, pohľadajte môjho syna. Musel som, Jan. Keby som vtedy povedal Alazovo meno, aj on by... Pozri sa na mňa. Ešte si tu? Čo tu ešte robíš? To zistíš. Poď odtiaľto, nech ti nenadávam pred dieťaťom. Poď. O čo ide? Stalo sa niečo, Alev? Nevieš sa zachovať chlapsky, si špina. Čo to hovoríš? Ak chceš kričať po dole, nech malý spí. Poď. Čo si za človeka? Ha? Nespravila by som to najväčšiemu nepriateľovi. Ty a Jaman ste jediní vhodní darcovia? Prečo si zamlčal Alaza? Bál si sa, že sa zachová rovnako? Mám pravdu? Spôsobil som smrť jedného z mojich detí. Nemohol som predsa prísť aj o druhé. Keby som to povedal Alazovi, nevedel by som ho zastaviť. Jaman je rovnako synom svojej matky. V tej chvíli som bol mimo. Zachvatila ma panika. Neboj sa. Jamana určite nájdu. Viem to. Nie. Ty ho nájdeš. Dáš do poriadku, čo si spravil. Myslíš si, že ak Jaman, nedaj Bože, zomrie a jeho srdce dajú matke, bude s ním vedieť žiť bez utrpenia? Preboha, ako ti to napadlo? Keď sa o tom dozvedia tvoje deti, ani sa na teba nepozrú. Nebudeš im stáť ani za opľutie. Veľmi ma to mrzí. Tvoja ľútosť ma vôbec nezaujíma. Pôjdeš a nájdeš ho. Počuješ ma? Ak nenájdeš Jamana a tomu chlapcovi sa niečo stane, prisahám, že tvojej rodine poviem, ako to bolo a ukážem na teba. Aby vedeli, kto spôsobil to nešťastie. Buď si istý. Tak dobre. Ostaň s Janom. Ak sa Jamanovi Alimu niečo stane, nebudeš potrebná. Urobím, čo bude treba. Ty buď s Janom. Špinavec.
Na klinike nie je. Už tam bol. Ale slúbili mi, že ak sa vráti, zavolajú. Lenže živý tam nepríde. Alas, prosím ťa, môžeš sa upokojiť? Jamana nájdeme. Viete, kde môže byť? Nie, ale hovoril som to deckám. Ak ho niekto uvidí, dajú nám vedieť. Takže nič nové? Ešte nevieme, kde je. Ale vieme, na čo sa chystá. Haló? Ahoj, Yaman-Ali, počuješ ma? Už mi nezostáva veľa času. Poviem ti, čo musíš teraz urobiť. Yaman, najprv mi povedz, kde si. Kým ma nájdeš, budem na pokraji smrti. Musíš ma čím skôr dostať k mame do nemocnice. Podpísal som všetky dokumenty o darovaní orgánov. Ale sú tu listy, ktoré som nechal svojim blízkym. Spolu so mnou vezmeš papiere o darovaní orgánov a urobíš všetko, čo bude treba. Netáraj, Yaman-Ali. Radšej mi povedz, kde si. Darujem mame všetky orgány, ktoré potrebuje. Najdôležitejšie je srdce. A ešte sa postaraj o to, aby sa všetky moje orgány dostali k ľuďom, ktorým môžu pomôcť. Dobre, urobím to. Len mi povedz, prosím ťa, kde si? Kde si, Yaman-Ali? Pri tvojom dome pri jazere. V starom altánku. Yaman-Ali! Dobre, idem, chlapče. Vydrž, kým prídem. Vydrž! Nemá nejaké špeciálne miesto, kam zvykne chodiť? Áno, práve sme tam. Ďalšie je u Salima, ale ani tam nie je. Neuveriteľné, je to, ako by sa prepadol pod zem. Yaman, kde si? Komisár Selčuk hľadá Guvenov taxík. Ak odišiel v ňom, určite ho nájde. Upokojte sa. Bude neskoro. Ak ho nájdu, bude neskoro. To čerta netreb. Z tvojich úst nikdy nevíde nič dobré. Pravda bolí, Jesur. Obaja veľmi dobre vieme, čo urobí tvoj brat. Prestaň. Prestaňte obaja! Zabijem ťa, ty kreten. Viem, že Yaman sa vráti. Príde sem živý a zdravý. Dobre, upokoj sa. Človeka dokáže len vytočiť. Radšej, keby držal hubu. Prestaňte robiť hlúposti. Na čo je to dobré? Všetci trpíme. Vy možno trpíte, ale ja nie. Ja umieram od bolesti, počujete? Umieram! Nerobím si zbytočné nádeje. Ale... Yaman je takýto. Urobí všetko, aby udržal mamu nažive. Nezaváha ani sekundu.
Viete, prečo je ešte medzi živými? Lebo sa chcel s vami rozlúčiť. Keby nestrácal čas a neprišiel sem za vami, už by sme ho identifikovali v Marnici. Ale ak sa ti uľaví, keď ma udrieš, Jesur, udri ma. Jaman, nie! Čo si to urobil? Preboha, čo si urobil? Nie! Prosím, nie. Nezomieraj, nemôžeš zomrieť, nikto by mi to neodpustil. No tak, chlapče, vydrž, zachránim ťa, vydrž. No tak, synak, výborne, poďme. Má puls, ale je v kritickom stave. Pán Serán, prosím, znova mu skontrolujte puls. Dobre, skúsim to, dobre. Sekundu. Pán Serán. Moment, trasie sa mi ruka, necítim ho, trasie sa mi ruka, necítim ho.